Martin, som študent gymnázia Šobarova 1 v Košiciach a na túto akciu som prišiel asi s takýmito ambíciami, že by som sa niečo nové dozvedel z fyziky. Bolo to celkom dobre, len trošku ma zarazilo to, že ja som skôr na takú filozofickú fyziku, čiže bolo to veľmi také praktické podľa mňa, nebolo tu nič také na zamýšľanie. Na zamyslenie niečo ja by som tam dal a viac také teoretické, nie také fakty, ako sme teraz robili z toho CERNu ten urýchľovač, ale niečo také, že na zamyslenie, že napríklad čo dokáže myseľ, alebo z čoho sa vlastne, čo spôsobuje to, že dokážeme mysliť a... Niečo o vedomí. No, o vedomí a také veci.